Máme tu ďalšiu sobotu a tá patrí opäť Vilkovinám. Dnes sa pozrieme na viacero tém. Bude Messi, bude Slavia, Praha, Golden Boy, Zlatá Lopta či Zlatan a chlapec, ktorý prekonal rakovinu a sa dostal do Ačka United. Noviniek je dosť, volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal TV. Nezabudni, že máme stále v predaji náš prvý merč, tak ak si ho ešte nezakúpil, neváhaj do niečo kupovať. Poďme však už na video. Prvá správa. Máš ráno do Estudiantes. Javier Mascherano sa v januári 2018 rozhodol ukončiť svoje pôsobenie v Barcelone a vybral sa na dobrodružstvo do Číny. V januári 2020, teda po dvoch rokoch skončí aj to a Mašterano sa vráti späť do rodnej krajiny, v ktorej posilní Estudiantes. V tejto sezóne odohrala argentínska legenda v čínskej lige 27 zápasov, v ktorých zaznamenala 9 asistencií. 10. správa. Čo s Gabigolom? Gabriel Barbosa, alebo ak chcete tak Gabigol, prichádza do Interu v roku 2016 ako obrovský talent za 30 miliónov eur, no veľa toho za nerazúry neodohral, no a stihol hostovať už v troch kluboch. Benfica, Santose a najnovšie vo Flamengu, kde svoju kariéru opäť nakopol, keď s týmto klubom získal domácu súťaž a rovnako tak aj kopal Libertadores, teda obdobu našej Ligy majstrov. Na týchto obrovských triumfoch mal Gabigol obrovský podiel. V 38 zápasoch strelil 31 gólov a pridal aj 10 asistencií. Ak by šlo všetko podľa plánu, tak už v decembri by sa mal vrátiť do Interu, ktorého je stále členom. Jeho hostovanie končí v decembri a starostlivo zhodnotíme, čo s ním urobíme. Je ale nepravdepodobné, že bude súčasťou nášho projektu, ale má niekoľko ponúk a všetky spolu vyhodnotíme, uzavrel Giuseppe Merota. Aká bude podľa vás budúcnosť 23-ročného brazilského útočníka? Napíšte do komentu. Hertha Berlin s novým trenérom. Ak by mala vaša kariéra postupnosť nasledovnú, teda Hertha, národný tým Spojených štátov, Bayern a nakoniec nemecká reprezentácia, asi by ste mali kariéru snou. Niečo podobné, avšak v opačnom poradí zažíva Jürgen Klinsmann, ktorý sa po troch rokoch vracia na manažerskú lavičku. Po tom, čo bol tesne pred skončením kvalifikácie na majstrovstvá sveta v Rusku výhodený z pozície manažera USA, bude najnovšie trénovať Hertu Berlín, v ktorej máme aj československé zastúpenie. Nemecká futbalová legenda tak na lavičke vysteda Chorváta Anteho Čoviča. To rozhodnutie sa rodilo veľmi ťažko, pretože Ante bol súčasťou herty cez 20 rokov. Nakoniec sme ale vzhľadom k vývoju a posledným výsledkom usúdili, že je to potrebné, povedal športový rediteľ herty Michael Prec. Klinsmanová úloha bude veľmi jednoduchá, vyhrábať klub zo zóny zostupu, kde jednoznačne herta nepatrí. Podarí sa mu to? Osmička. Šape Koenze zostúpilo deň pred tragédiou. Na nešťastnú haváriu lietadla, ktoré nieslo brazilský futbalový tím Šape Koenze, si všetci dobre pamätáme. Len deň pred tretím výročím tejto tragédie sa behom tohto týždňa definitívne spečachol zostup tohto klubu do nižšej súťaže. Kapitán tohto brazilského klubu Douglas povedal: Ťažko hľadať slova v tejto situácii. Názráčou to veľmi mrzí, že sme nechali Šape Koenze v takejto situácii, no tento klub vždy preukázal jednotu. Myslím si, že je čas, aby sa celá komunita okolo klubu spojila opäť, zmenila veci a urobila všetko preto, aby sme sa vrátili do série A, kde je naše miesto a pokračovalo sa v budovaní tohto krásneho príbehu, uzavrel Douglas. Siedma správa. Taylor prekonal rakovinu. Futbal píše krásne príbehy a jeden z nich sa napísal behom štvrtkovej Európskej ligy. Max Taylor, mladík z akadémie Manchester United si prešiel náročným obdobím. Pred rokom mu bola diagnostikovaná rakovina, z ktorej sa však zotavil a o 12 mesiacov neskôr po absolvovaní chemoterapie je späť v tréningu a dokonca bol nominovaný na zápas Ačka Manchester United, ktoré poslal do Astany veľmi mladý káder. Max nakoniec presegel celý zápas na lavičke, ale aj tak sa jedná o krásny príbeh a splnený sen. Minulý rok som mal v tom čase za sebou prvú chemoterapiu. Nikdy by som si nepomyslel, že o rok neskôr pôjdem s A týmom. Zhodnotil skromne mladík Manchester United, ktorý má stále len 19 rokov. 6. Moreno není lojálny. V minulom videu som dával do pozornosti zmenu kormidelníkov španielského národného týmu a taktiež to, že sa v zákulisí tejto zmeny muselo niečo odohrať, pretože nie je v poriadku, ak sa váš bývalý asistent prakticky z každého zamestnania, následne váš nástupca, ktorého neskôr kvôli vám vyhodia, opäť nepridá k vášmu projektu. Celé sa to týka kauzy Luis Enrique Roberto Moreno a po prečítaní aj objasnení mám v tom trošku chaos. Oficiálne bol v lete vyhlásený za manažera Moreno, stále sa však bral ako nejaký náhradník a vedelo sa, že Enrique sa bude môcť vrátiť, no výsledky Morena boli vynikajúce. Španielský zväz Enrique mu návrat umožnil, Morena odstránil a po celé drine je rázom bývalý asistent Enriqueho preč. Iba ja som zodpovedný za to, že Moreno nie je súčasťou realizačného týmu. Povedal mi, že by rád vedol mužstvo na Eure a že potom, ak budem chcieť, bude môjim asistentom. Viem, že tvrdo pracoval na tom, aby sa stal hlavným trenérom a že je ambiciózny, ale pre mňa je to nelojálnosť. Nikdy by som nič také neurobil, a nikoho takého s podobnými vlastnosťami v týme nechcem, povedal Enrique. Čo na toto vyjadrenie hovoríte vy? Viem, že na jednu stranu prežil Enrique ťažké časy, no na euro dostal Španielov jedine Moreno, nie on. Aj on mohol mať charakter a vrátiť sa až po eure. Ak sám, aj keď z brutálne ťažkých dôvodov odišiel, alebo sa len bálo svoju prácu, aj to je možné. Peťka. Závislý Levandowski. Po tom, čo Levandowski nestrelil gól počas víkendu v Bundesliga, čo je fakt vynimočné, si svoju gólovú chuť obnovil v strege týždňa v zápase Ligi majstrov. Trojdňový absťak bol priveda. Do stejke crvený zvezdy Belhrad nastrelal 4 góly behom 14 minút a 31 sekúnd, čím utvoril nový rekord milionárskej súťaže. Musím sa priznať, som závislý na strieľaní gólov. Zhodnotil na sociálnej sieti. O rekorde však podľa vlastných slov nemala ani len tušenia. To som nevedel, je to niečo výnimočné. Mám radosť nielen z gólov, ale aj z výkonu, pretože sme si jednoznačne zaslúžili vyhrať. Skončotoval poľský snajper, ktorý tak stále neprestáva udivovať minimálne mňa v každom videu. Jeho aktuálna bilancia na klubovej úrovni tejto sezóny je 20 zápasov, 27 gólov a 1 asistencia. Gól stredil v každom zápase okrem jedného. Fantázia. Jeho bilancia za rok 2019? 43 zápasov, 45 gólov, čo je spomedzi hráčov hrajúcich TOP 5 lík najlepšie číslo. 4. Zlatán kúpil klub Švedský bombarder opäť rozvíjil prach kontroverzie. Na svojom Instagrame zverejnil video, ktoré prvotne spôsobilo veľký šok, keďže naznačovalo, že sa hviezdny útočník rozhodol vrátiť do svojej vlasti, konkrétne do klubu Hamarby. Pravda bola nakoniec iná, tam kúpil v tomto klube len svoj podiel. Toto rozhodnutie však rozváštilo fanúšikov jeho bývalého klubu Malmo a jeho socha v tomto meste sa stala terčom útokov a urážlivých nadpisov. Ibrahimovic sa k prevzatiu rivala vyjadril nasledovne: Nemá to nič spoločné s Malmo. Keď sa jedná o Malmo, bavíme sa o futbalistovi Zlatanovi. Myslím si, že to budú v Malmo rešpektovať. S klubom mám dobrý vzťah a vždy som mal. Nemá to nič spoločné so mnou ako s futbalistom. Myslím si, že budú za mňa šťastní. No zjavne nie sú, keďže to fanúšikovia tohto klubu veľmi dobre neznášajú. Jeden z dlhoročných fanúšikov Malmo sa o tejto situácii vyjadril následovne. Pre mňa bol Zlatan vždy vzorom. Teraz státil veľkú časť môjho rešpektu. Je to tragické. Zlatan bol jedným zo synov Malmo. Jeho vyjadrenie, že chce urobiť z Hamarby jeden z najväčších klubov v Škandinávii, mi trhalo uši, uzavrel fanúšik. Čo hovoríte na tento krok len mesiac potom, čo mu bola v Malmo odkrytá jeho socha? Napíšte do komentu. Slávia proti Interu Ďalší, na jednej strane krásny, ale zároveň aj smutný večer prežili futbalisti a fanúšikovia Slávie Praha. Európsky gigant bol blízko k tomu, aby padol, no miesto výsledku 2-1 to skončilo výsledkom a šance sešívaných na postup čo len do Európskej ligy sú definitívne preč. Hambu si však určite neurobili a zanechali za sebou fantastickú stopu. No a k samotnému zápasu s Interom. Slavia bola minimálne v prvom počase lepšia, behavejšia a výsledok 1-1 bol zaslúžený. Potom prišli šance na oboch stranách, nepremenil Lukaku, no veľkú tutovku, ktorá môže mrzieť nedal ani Lukáš Masopust. Urobil som to ako som chcel. Akurát som to zle trafil. Chcel som to dať na prednú a aj brankár mi skočil na druhú, ale trafil som ho do nôh. Je dosť možné, že to bol rozhodujúci okamih. Mali by sme potom navrh. vrch. masopust. Slavia tak smolne prehrala, inkasovala ešte dvakrát, no ale asi všetci sa zhodneme, že dojem, ktorý Slavia zanechala je vynikajúci, no jedným dýchom dodám, že bodov mohli mať z rôznych dôvodov oveľa viac. Žiaľ, nestalo sa. K zápasu sa vyjadil aj manažer Trpišovský. Sklamanie je vo mne obrovské. Neviem, či úplne najväčší za celú kariéru, no za poslednú dobu určite. Čo si budem z tohto večera pamätať je to, že sme prehrali tri domáce zápasy. To je pre mňa strašný pocit, cítim sa úplne prázdny. Uzavrel Trpišovský. Ako známkou od 1 do 10 by ste ohnutili výkony Slávie v skupine smrti? Napíšte do komentu. Ja by som na adresu Slávie slovami chvály určite nešetril. Fantastické výkony, klobúk dole. Paráda. Dvojka. Joao Felix je golden boy cenu Golden Boy, ktorú udeluje talianský tuto sport získa za rok 2019 portugalský supertalent Joao Felix. Ten sa v prestížnom zozname umiestnil pred menami ako Kai Havertz, Jadon Sancho či Erling Haaland. A to s dosť výrazným odstupom. 332 hlasov pre Felixa, druhý Sancho mal 175 hlasov, pre Havertza šlo len 75. Ďakujem tuto sportu za cenu Golden Boy 2019, som veľmi pyšný. Mám veľkú radosť, druhýkrát získal túto cenu futbalista Atletica Madrid. Ďakujem taktiež Benfike, zvláštne podiekovanie si zaslúži Bruno Lage za to, čo pre mňa a moju rodinu urobil. Neustále mi bol na blízku, povedal Felix. Ako hodnotíte výkony Felixa vy? Zaslúžil si túto cenu pred silnou dvojicou Sancho Havertz? Napíšte do komentu. Jednotka. Zlatá lopta. Kto zvýťazí? Záver videa bude patriť zlatej lopte. Gala večer tejto futbalovej ankety prebehne pondelok 2. decembra a toto video je teda môjim posledným pred samotným gala večerom. V médiách sme v poslednom čase zaregistrovali vyjadrenie Jurgena Klopa, ktorý povedal, že Messi je vynimočný, no zlatú loptu by mal získať Van Dijk. Osobne si ale myslím, že to tak nebude a zlatá lopta skončí v rukách argentinského fenoména, ktorý prežil ďalší fantastický ročník. Ten má za sebo aj Van Dijk, no jednoducho Messi žiaril, opäť padala sánka z jeho gólov a asistencií a to podľa mňa rozhodne. Gólov dal viac len ak pridáme Messiho asistencie, jeho meno a všetko to, čo na ihrisku robí, myslím si, že to bude práve on. Či sa s tým totožňujem? Asi áno a tiež by som to dal práve argentinskej superviezde. Nasledoval by práve v testom závese Van Dijk, tretie miesto by patrilo Robertovi Levandovskému. Štvrté miesto pre Maného, piaté pre Alissona. Ďalej už nepokračuje, no šli by mena ako Mbappé, Salah, Robertson, Ronaldo či Sterling. Zabudol som ešte na Trenta Alexandra Arnolda, čiže asi takto. Ako by vyzerala prvá peťka u vás? Napíšte mi ju do komentára, sám som zvedavý, či by ste to dali Fandajkovi alebo Messimu. Treba dodať, že okrem zlaté lopty pre mužov sa bude odovzdávať cena aj pre najlepšiu ženskú futbalistku. Taktiež si trofej prevezme najlepší brankára za rok 2019, táto cena nesie meno Leva Jašina, no a mladí talentovaní futbalisti sa pobijú o cenu Raimonda Kopu, ktorú získal v minulom roku Kylian Mbappé. Takže na dnes už všetko, napíš mi teda komu by si dal zlatú loptu, nezabudni, že v popisku máš aj odkaz na náš futbalový merč, no a pre dnešok sa už s tebou lúčim. Volám sa Vilko, hľadaj ma na Instagrame pod vilko VilkoFN, no a lúčim sa s tebou. Nazdar.